Chcem vám popriať teda, aby do vášho budúceho života Marek takým motom pre vás bolo, že Kristýna, chcem ťa urobiť šťastnou, a pre vás Kristýnka, aby takým motom života bolo, že Marek, chcem ťa urobiť šťastným. Taký špeciálny deň, volá sa deň 308, vieš prečo? Lebo to je súčin dvoch najdôležitejších čísel, 150 a 158. Nech vám toto číslo pripomína, že sa máte radi. Stepping into the unknown, waving goodbye to all.